Priatelia, ako ste ma našli? Viem, už pol roka som nepridal žiadne video, nemám teraz ani čas nejako ísť do toho terénu, aj keď mám kopu záberov, ktoré ešte nemám postrihané. Budem sa vám to snažiť dávať dokopy. Dnes sme sa prišli pozrieť na chovateľskú prehliadku obvodnej poľovníckej komory v Liptovskom Mikuláši, kde môžeme vidieť neskutočné množstvo jeleňov. Takže poďme sa pozrieť a spoločne si to nejak zhodnotíme. Poďte. Keby sme to mohli tak zhodnotiť, dnes tu máme 488 jeleňov predložených, z toho je 13 zlatých, 55 strieborných a 92 bronzových jeleňov, čo je neskutočné, sú to neskutočné čísla. Je to nádhera. Tuto, priatelia, môžeme vidieť, že ten chov na Liptove je priam neskutočný. Máme tu 13 zlatých jeleňov, množstvo strieborných a bronzových, teda medailových jeleňov, čo je naozaj neskutočné. A je to taká krása, že človek, keď to vidí, aj rôznorodosť toho parožia, tak je to úžasné proste. Oplatí sa to minimálne si pozrieť a vidieť, čo všetko je v tej prírode. Okrem krásnych a úžasných jelených trofejí, samozrejme tu máme aj srnču. Máme ich tu dokopy 175, z toho jeden zlatý, 3 strieborné a 2 bronzové.
Tak poľovnícka výstava je veľmi pekná, keďže to môžem porovnať z Popradu, keďže tam som predseda hodnotiteľskej komisie, naozaj je tu viac trofejí ako v Popradskom okrese. Samozrejme aj kvalitou ten okres Liptovský Mikuláš trošičku prevyšuje, ale zase na druhej strane musím povedať, že Poprad je trošičku menší. A v podstate takisto aj na našej poľovníckej výstave a chovateľskej prehliadke máme dosť medailových trofejí, máme 4 zlaté jelene, čiže máme sa tiež čím pochváliť. Určite je iné sfarbenie parožia. Hlavne tá tatranská oblasť, sú tu také tmavšie jelene, samozrejme aj kvalitatívne sú lepšie, pretože je tu viacej poľnohospodárskych pozemkov v tom podhorí Tatier, čiže tá uživnosť poľovných revírov je trošičku asi vyššia. Tie nízke Tatry sú porovnateľné aj s našou kvalitou trofejí, takisto s farbením aj bodovou hodnotou sme asi na rovnakej úrovni. Tak je to predovšetkým spôsobené uživnosťou a starostlivosťou užívateľov poľovných revírov, že stále tá kvalita trofejí stúpa. Samozrejme, treba si tento stav udržať, treba si to ceniť a treba dôsledne robiť selekciu pri love zvery. Určite chcem všetkých pozvať na tieto poľovnícke výstavy, na tieto chovateľské prehliadky, aby sa poučili aj na chybách ostatných a aby si aj zobrali príklad, ako sa starať o zver, aby dosiahli takto kvalitné trofeje. Nesmie chýbať ani trofej z diviaka. Máme tu dokopy, tuto si pomôžem, 28 predložených trofejí, z toho je 1 zlatý kanec, 6 strieborných a 4 bronzové. Takže toto je to, kvôli čomu v podstate som sem ja hlavne prišiel. Samozrejme aj tých 13 zlatých jeleňov je neskutočný pohľad, ale mňa skôr zaujímal jeleň nám dobre známy, teda určite aj vám z obdobia jelenej ruje. Takže trošku vám to pripomeniem, tuto je to video. Toto je ten náš jeleň. Teraz si ho môžeme aj prečítať, v podstate už na tom videu bolo vidno, že to bol starý jeleň, takže môžeme vidieť, že mal 12 rokov. Dali mu v podstate samozrejme úhyn a je to strieborná medaila. Môžeme vidieť v podstate jeho typický znak, zakrútený ten očník. Je naozaj hrubánsky, aj človek ani oblepí. Zobral som si z domu do konca meter, aby som si ho odmeral, pretože v lese som ho nemal, len tak na porovnanie, že koľko by mal asi. Tam má dáchy 19 až 20 cm obvod. To je neskutočný jeleň. Takže je to veľmi zaujímavé stretnúť jelenia, v podstate, ktorého sme videli. Mali možnosť vidieť, ako žil, ako uhynul a zároveň ho teraz máme tu na. Takže opúšťame, boli sme tu asi skoro 1,5 hodiny. Je čo pozerať, to je veľmi dôležité. Sú tie jelene naozaj krásne. Ja si myslím, že poľovníci na Liptove robia dobrú robotu. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ste pozvaní, aj keď v podstate zajtra to končí, zajtra je streda, ale môžete si tieto jelene pozrieť aj na našom YouTube kanáli Cool. Takže priatelia, ideme ďalej. Poďme opäť do slovenských divokých hôr. Ahojte.